Pan! Gdzie sergent z tym? Porada! No nie zawidzim! Gdzie tu porada? To som sa rozbehol až moc. No to asi hej, ne? Všetci tam ide, ešte nikde Marka, aj to všetko. Okrem teba vlastne asi, ne? Ale potom iba tam to posledne, ideme tam. Pôjdeme. Tade? Tak poď. Nie, pôjdeme všetci tam. Jaj? A my pôjdeme potom touto... Aha, jasné. A my už tu nejakú auto. No, tak poďme. No dobre, tak ja už ťa počkám pri aute. Dobre, ale ja idem ešte tiež tento kopček a tam sa idem oddeliť. OK. Poďme. Bomba pecka. Pecka na tých boboch, kámo. To sa tam dobre natiahol inak na teba, keď si prešiel popri mne. Hej. Mi chytilo šnúrku pod dole, pod boby. Ja. Aspoň z vysoka nespadne.